Odpoveď na otázku, ako zistím, že či som so správnym človekom vo vzťahu. Na to, aby ste to zistili, si musíte odpovedať na jednu veľmi dôležitú otázku. V prípade, ak vám niekto povie, že ty si taká podobná alebo taký podobný svojej partnerke, partnerovi, či budeš odpovedať na to urazene, alebo či budeš hrdá. Pretože vtedy, keď odpovieš na túto otázku, ty naozaj povieš, ako sa cítiš vedome aj podvedome smerom k tvojmu partnerovi. A ak odpovieš na otázku, no, tak celkom je to fajn, ľúbim ho, je s ním fajn, investovala som do toho veľa času, je to celkom dobré, niekedy boli horšie časy, veľakrát viac horších, ale boli aj dobré časy, tak sa držíš iba praktických vecí, respektíve drží sa nejakých omrveniek. Ak budeš urazená, je jasné, že nie si so správnym človekom. A ak budeš hrdá, tak už som ti odpovedala. Pretože ak budeš hrdá na to, že sa so svojím partnerom ponášate, a teraz nezabudnite, nehovorím o výzore, ale o charaktere, o správaní, o myšlienkách, o činoch,